Tepy. Neviem síce čo sú to za odrody, ale krásne silné švihúne mi to vyhnalo. Tieto sú asi choré. Aj cez leto trpeli, možno nejaké mravce na tom boli. Toto by som asi mal odstrániť. Na to môžu zdržovať nejakí škodcovia. Mali som to aj spáliť, ale mne sa nechce. Tak snáď nebudem potrestaný. Aj no, dobre, ešte nedočiahnem, vidíte. Krásne. A to ešte všetky tri konáre majú rovnaký silný rast. Ďalej mojej výšne, kde som navrúboval nejaké čerešne do toho. Teda, neviem, možno malo by to byť čerešne, takéto bodáky vo forme tých púčikov. No a konce sú takéto, neviem či zhnité, alebo čo, to plánujem odstrihnúť potom v marci. Tu mi vyhnulo to si nové, do toho tiež navrúbujem čosi. A aj tu sa im to pekne ujalo. Aj tu. Aj tu. Trošku som neskoro dal novú pásku, tak to vidieť, že miesto štepenia mám trošku už škrtené. Ako aj tu. No.